No, takže Milka dostala peknú piesničku. V podstate už je tam všetko na hotovo. Držiak, už aj geometria je nastavená. No a posledné, čo chýba, treba ešte vymedziť piesnicu, aby nechodilo na doraz tehlica, ale aby bol doraz piesť, pretože potom pri plnom rajde neskutočne trpí to tiahlo. No a to bylo asi všetko. Ešte orstu treba namontovať, niekde tuto hadice. No a toto je ten starý medzikus. No a ešte chladič prehodiť. No a máme hotovo. Piestik tam je, kus železa, ťažítko. Trošku som to aj natrel, ale nie to boviečo, nemal som červenú farbu. Ja chcem, nech si to potom pretre na modro-červeno-fialovú, to už nechám na ňom. Aby to nehrzavilo. Tak som to trošku natrel. A orsta si našla toto svoje miesto. No aj čerpadlo, ale to natočím z vrchu. Takže zatiaľ takto. No, záber z vrchu. Takže viac menej nádobku som použil, taktiež som použil aj servočerpadlo. Len som musel trošku prerobiť držiak. Zdvihnúť ho trošku vyššie, aby sa mi to tu všetko pomestilo. Tyč riadenia, orsty, chladič som umiestnil sem dopredu, by mal aj nejaký nápor. No a poďme si to vyskúšať. Poďme na to. Zamrzá, krásne to funguje a sú tam v podstate 1, 2, aj 3/4 otáčky z rajdu do rajdu. Takže za mňa super, nič nemrzne, tak jak to má byť. Takže snáď bude spokojný. Milka.